Jo, dámy a páni, dneska si otvoríme taký malý opening, ale je tam veľmi veľké prekvapenie v shope. Ale že predtým si zahrám nejaké hry, pretože mi nadávate, že hrám malo hier v Bravelku. Sa už ukludnite a ideme na to. Ja si myslím, že na túto mapu by sa mohla hodiť moje a mám iba na 21. ranku, takže to je podľa mňa dobré. Mapa vyzerá nejak takto, takže to je ideálne pre moje Dynamajka alebo takéto postavy, takže ak sa nám to nepodarí z moje, tak môžem potom skúsiť Dynamajka. Poďme na to. OK, tu veľa Diamond hráčov. Toto bude pre mňa veľmi ťažká hra. A hovorím, je tu Dynamike už hneď dole. Ďalší Dynamike tu dole. Ja som hovoril, že ten Dynamike tu bude dobrý. On ma stakne, on ma tak strašne stakne. Ja som to tak vedel. Yes! Ja chcem tie power upy. Ne. Skap, ty svinia. Ne. A bomba jáš, ty parchante. Let's go! Ty koko, skoro som skapal. Dobre si toto, že máme kámo 7 power upov. Oh shit, max. Budeme tímovať? Ne, nebudeme tímovať. Nasrac. Ne, ona prežila. Škoda. Orešak už zhebni a zhebni. Tak sa to robí. Top 3, dámy a páni, to bude veľmi dobrá hra. Gale. Tak byť tebou by som nechcel byť na tvojom mieste. Ty hajzel. Ty hajzel, ne. Kurňa. Nevadí, dámy a páni, druhé miesto je stále dobré, takže ideme ďalej hrať z moje. Toto už bude ľahšia hra, dúfam. A keď to predtým nehovorím, že bola ťažká, ale bola tiež ľahká a táto by mala byť ešte ľahšia. Už sa asi ešte dá. Nie, Leon pritupený, tu sa zjaví za chvíľku. Ja musím zabiť toho Leona. Ne, to bol iba ten, ach jaj. Ty hajzel, ne, takto som kúkt. Ja ho musím, zabil som ho. Ha, Dynamike je mŕtvý. A fakt je tu tých Dynamike veľa, tu niekde ten Angelo, neviem kde. Wow, lídek chlapci. Ja to risknem. To je čurák. Top 5. Prosím. Yes! Ja som bestie! Mortisák, ty čo? Jak to predstavuješ? Tak, choď radšej preč. Všetci sa boja ísť na stred, kámo, ani sa aj nečudujem inak, okrem tej Jackie. Kúkaj, jak to vypadá, keď išiel na stred, nechcel by som. Smola. Dáme si tu tento krásny banánový sprej. Ja aj mám ultinku, inak akože tá Jackie bude pre mňa veľmi veľká výzva, pretože ona má 8 power upov, ja iba 5. A ak zabije Angela, tak on má 9. A ako nezabije ten Angelo? On ju zabil. Kamo, môže zabíjať aj mňa? Ne, nezabije, skape na zónu. Trochu vylez. Tak, asi mŕtvý. A vyhrávam, let's go, hovoril som, že táto hra bude ľahšia. Prvé miesto, dámy a páni. Toto video bude možno trochu kratšie, pretože to točím piatok 13:50 a o 16:00 musí výjsť video. Ten deň, ako vidíte toto video, tak práve v ten deň som to video točil aj strihal, takže tak. Si myslíš, Spajkič? Ja nie som taký slabý, jak si myslí. Oh, ale ten Edgar je, kámo, taký trochu silný. Ja chcem prekvapiť toho Spajka, môj tam niekde hore. Jop, asi ma videl. Čo teraz, mi povedzte? Tak to poď sem, ty hajzel. Nie. To ja idem do videopo. Nie! Exit. Máme to rovno Star Drop, Super Air a Super Air, škoda. 100 coinov, OK. Plus 23 trofejí, to je celkom dobré, keďže mi z koniec sezóny mi zmizlo 200. Ďalšie 2 levely Brawl Passe. Dobre, dámy a páni, v shope je veľmi veľké prekvapenie, takže najprv si otvoríme Brawl Pass a potom pôjdeme do shopu. Brawl Pass si najprv zoberieme 1000 coinov, teraz môžeme 100 powerpointov, či kreditov. Ďalších 100 kreditov, kámo, na Kenjiho, to sa tak teším, keď ho dostanem, to je fakt dobrá postava. 10 gemov, kámo, koľko máme? 432 gemov máme, to je úplne, že úlet. A máme pred sebou 1, 2, 5 star dropov, poďme na to. Padol nám rare, OK. Spacer coinov. Druhý star drop, dúfam, že tam padne niečo lepšie ako rare a padol nám znova. Epic, OK, dobre, to je dobre. 200 coinov. Tretí star drop, to by mohlo byť už, že mythic, kámo. Super rare, 200 XP, to bolo celkom chábe. Posledné 2 star dropy. Dúfam, že nám padne niečo dobré. Super rare, kámo. Posledný star drop, poďme si ho otvoriť. Super rare, kámo, to je dobré. Poď, prosím, legendary, prosím. Epic, OK, dobre, 2 epiky sú, to je good. 500 XP, OK. Klikám na to. Máme 10 000 XP dalberov, to je dosť dobré, kámo. Ale to nie je podstata, pretože podstata sú 2 megaboxy v shope free. A ja si v tomto videu otvorím 6. To je dobré, čo? Mám nápad, ale na mojom účte si otvorím megaboxy ako posledné, že ideme na môj ďalší účet. Som na mojom účte Tombien, ideme do shopu. Ale máme tu 2 free megaboxy, poďme z toho otvoriť rovno. A megaboxy som dlho neotváral, odtedy ak skončila sezóna s megaboxmi, tak som ich neotváral, takže to je inak to celkom logické. Dobre, prvý megabox. 8, to je dobré, ne, kámo? To je dobré. 5 nám tam bliká, čo ti šíbe? Skin na Jessie, kámo. A bliká nám tam 4, Colt, kámo, alebo skin na Colta, kámo, skin na Colta. Kámo, bliká nám tam 3 v kuse. Skin na Bulla, kámo, to čo je, kámo, to je extrémne 3 skiny. Pin
a pin. Kámo, tak to bolo extrémne. 3 skiny, 2 piny, 3 gemy. Kámo, megaboxy úplne najetej sú tentokrát. Ďalší megabox, daj určite like a zvončekom, ak sa mi padlo niečo dobre, klikám na tom. 4, kámo, tak tam môže blíka jedna vec, ak vôbec, nič. Nachádzame sa na účte Buvin, kde nám zase blíka free shop. Ďalšie 2 megaboxy. Idem na to rovno z hurta, daj like, klikám na to, poď. 3, kámo, to čo bol za megabox? To bol úplne hrozný toto. Musí byť lepší, prosím, nech lepší. 5, ok, to niečo musí byť, jednotka aspoň. Ne. Jaký scam, aspoň pekné piny, ale kámo, to bol strašný scam. Som na mojom hlavnom účte Tbuvin a ideme si otvoriť free 2 megaboxy. Klikám na to, tuto mi musí padnúť niečo najlepšie, kámo. Klikám, čakám na tap, klikám. 3, kámo. Čo, Sonko? 6 gemov, ok, to je dobre. To je fakt dobre, kámo. Posledný megabox v tomto videu, čakám na tap, klikám. 3. Čo som komu spravil? 6 gemov, ok, to je dobré. Čo som komu spravil? Dámy a páni, toto je znamenie, máme 444 gemov. Toto video musí mať aspoň 444 hľadnutí. Ak sa to video ľúbi, tak to určite like a zvončekom, ja sa s vami ľúčim a vidíme sa v ďalších videách. Bye.